a spolu s nami tu je ešte Maťo, tak ešte raz ahoj. No, pozdravujem, ahojte všetci. No ale ty vieš o takej veci, že zajtra oslavujeme narodeniny, už rovno druhé. No a takže celý... Zavávaj nám, lebo sme aj live na Facebooku, ahojte, inak sa teší. Nás môžete stále pozerať aj tam. Live, to je výhoda. To je výhoda. To je výhoda. To je to 21. storočie. No ale čo je podstatné, že zajtra my oslavujeme druhé narodeniny a ty si taký rocker od kosti. A my zajtra máme také špeciálne vysielanie, budeme si hrať 100 najlepších rockových hitov. Ty máš nejaký svoj osobný rebríček? V tej rockovej muzike bolo vytvorených tak veľa krásnych hitov, toľko hodnot, že je dosť ťažko vyberať. Keď poviem jednu, mal by som strašnú opozíciu, tak ja som od malička veľký Beatlesák. Napríklad mne málo Beatlesu v éteri, všade na svete, trošku ako keby málo hrali, vyslovene na Slovensku málo Beatlesu. Veľmi rád mám napríklad melodické pesničky od Queenu. Tam sú veľké hodnoty, ale aj tá celá plejada skupín zo 70. rokov, 80., 90., tam je naozaj hodnota. Napríklad mám rád jedno nedocenené CD-čko Deep Purple, a to sa volá Perfect Strangers. Krásne pesničky sú tam. Keby som mal vybrať jednu jedinú pesničku, nedokázal by som to. Nedokázal. Čo vy by ste navrhli? Ja vám budem robiť opozíciu, ja. No tak to je... Nedám nejakú lepšiu. Je to ťažká otázka, ja viem, že je to ťažká otázka, ale ty ako profík spevák máš napríklad vzor? Samozrejme, keď som začínal, tak som mal tie vzory, ktoré sa dneska stali tými legendami. Kopíroval som gitaristov ako Richie Blackmore z Deep Purple. A čo sa týka spevu? Čo sa týka spevu? Vyslovene nejaký vzor nemám, ale uznávam veľkých rockových spevákov, ako Jan Gillen, Robert Plant, Freddie Mercury, Paul McCartney, John Lennon, to sú páni speváci. No a mnohí ďalší. Tých spevákov v rockovej branži je veľmi veľa. Preto aj niekedy som tak s úsmevom sa pozerám na tie talentové show v televízii, čo sú. Keď príde reč, že a teraz tu máme rockovú pesničku, tak ju niekedy devalujú, že niekto povie z poroty napríklad, že rock to ja nemusím. Ale práve vlastne v tej rockovej hudbe bolo vytvorených tak veľa kvality, tak veľa krásnych pesničiek a hodnotných, aj rýchlych, aj pomalých sláďákov. A v rockovej branži je veľmi veľa virtuózov. Tam sú naozaj gitaristi, ktorí sú proste virtuózni. Tam sú basoví gitaristi, ktorí hrajú krásne. A to nehovorím ešte bubeníci, klávesisti. Áno. To v tej hopsasa sfére, ktorá dneska je možno, že in, mám ju rád, ale nie moc, lebo tam toľko hodnot nie je vytvorených. Tie rokové kvalitné pesničky, tie prežijú navždy, ale hopsa sa to je tak na 1-2 mesiace a potom to tak zanikne. Tam ľudský faktor je tam proste dosť malý, tie pesničky všetko majú podmas syntetický a práve v tej rokovej branži je naozaj veľa roboty ľudskej, ľudská práca a ľudský hlas a tam je tá devíza. No, veru, že dobre rozprávaš. A ty chodíš na koncerty ako fanúšik napríklad? Samozrejme. Chodí spevák, tubla tanky. To bola vždycky moja túžba, keď som ešte žil za železnou oponou, tak sa mi podarilo na šiestýkrát dostať devízový prísľub. A to bolo v 82. som sa dostal do Anglicka, kde som chcel vidieť všetky tie svoje rockové idoly. Aj sa mi podarilo. Tak som tam videl Motorhead, videl som tam Judas Priest, videl som tam Iron Maiden, videl som tam Američana Meatloaf. Prišiel do Anglicka, pricestoval lietadlom a v prvej pesničke dostal na festivale v Readingu fľašou do mikrofónu. Ten mikrofón mu rozrazil ústa, začal mu tiec krv. Meatloaf povedal fucking England a po prvej pesničke odišiel domov. Tak teraz ľudia môžu prísť na vaše turné sa pozrieť, poďme sa k tomu vrátiť. Takže je tam Banská Bystrica už zajtra, potom 7. oktober Nitra, poď ďalej, pozvi ľudí. Áno, hráme 7. oktobra, hráme v Nitre športovej hale. 14. oktobra hráme v Martine, 15. oktobra sa tešíme na Košice a potom 10. novembra hráme v Bratislave a 26. novembra hráme v Trenčine. Tak od rána sme vás vyzývali, že spýtajte sa niečo Maťa Ďurindu, vy ste sa to pýtali v tom predchádzajúcom vstupe. Po dva lístky na koncert v rámci 33 rokov túr získava Martin z Prešova, Daniel z Nitry a Luboš z Trenčina. Tak ďakujeme a tak teda ešte raz poslednýkrát pozví ľudí a ďakujeme vôbec, že si chcem k nám zavítal. Ďakujem rokovému rádiu, poctivému Anténa Rock. A zároveň ešte musím povedať, že budeme hrať aj špeciálne pesničky. Napríklad máme úplnú novinku, takú poctu a
oslavu bubenického majstrovstva Ďura Černého, ktorý spolu so mnou zakladal tú blatanku. Spravili sme spomienka na Ďura Černého. Fanošikovia sa na túto pesničku tešia, spravili sme k nej aj videoklip. Keďže dneska svet je naozaj veľmi v napätej situácii teroristickej, budeme hrať aj antiteroristickú pesničku Svet v ohrození, ku ktorej máme aj videoklip s reálnymi teroristickými atakmi zo sveta, z New Yorku, z Londýna, z Madridu, z Ruska, z Beslanu a tak ďalej. Takže budeme hrať aj špecialitky. A samozrejme nebude chýbať 25 klasických najlepších skladieb a hitov dublatanky. Ľudia sa majú na čo tešiť. Zakývaj ešte nám na Facebook. A ja sa teším veľmi na ľudí. Nežije rok. Rok je veľký. Dneska sa vo svete, v tom inom svete hovorí, že veľké je niečo iné. A ja hovorím, rok je veľký, rok je najväčší. Díky. Tak ahoj, čau, čau. Ahoj.